Predstavte si 6 vlastností, vďaka ktorým je každá žena fascinovaná mužom. V prvej časti ste sa dozvedeli o 6 ženských slabinách, ktoré, ak sa dobre použijú, vás automaticky robia atraktívnejšími a robia z vás muža, po ktorom skutočne túžia. Teraz, v druhej časti, objavíte ďalších 6 bodov, ktoré vám dodajú ešte väčšiu príťažlivosť a spôsobia, že po vás bude túžiť bez toho, aby si uvedomila, že ste dokonalý chlap. Tieto znalosti vám poskytnú obrovskú výhodu. Takže zanechajte like hneď teraz, prihláste sa na odber kanála, aby ste nezmeškali ďalšie videá a ak sa vám bude páčiť, kto vie, možno urobím 3. časť. Dobre, pozri. Prvá vec, ktorej nebudú schopní odolať, je chlap, ktorý má len svoju prirodzenú dominanciu. A čo to vlastne je? Možno sa pýtate. Prirodzená dominancia nemá nič spoločné s agresiou alebo vnúcovaním niečoho silou. Je to o silnej prítomnosti, o tom sebavedomom prístupe, vďaka ktorému ľudia okolo vás, najmä ženy, cítia vašu energiu a rešpektujú vaše vedenie, aj keď nepoviete ani slovo. Pozrite, priateľu, vezmime si to na skutočný príklad. Predstavte si, že ste v skupine ľudí. Na jednej strane máte chlapa, ktorý je úzkostlivý, snaží sa na seba neustále upozorňovať, hovorí príliš nahlas, prehnane gestikuluje a zdá sa, že neustále hľadá potvrdenie svojej hodnoty. Na druhej strane máte pokojného, sebavedomého muža, ktorý toho veľa nehovorí, ale keď hovorí, všetci ho počúvajú. On si nevynucuje svoju prítomnosť, on je prítomnosťou. Nesnaží sa vnúcovať, len prirodzene vyniká svojim prístupom, sebavedomím a spôsobom, akým zvláda situácie. Teraz mi povedzte, ktorý z nich vzbudzuje väčšiu úctu? Ktorý z nich priťahuje ženy bez akejkoľvek námahy? A presne o tom to celé je. Prirodzená dominancia nie je o tom, že hovoríte čo najhlasnejšie alebo rozkazujete ostatným. Je to o postoji, o sebakontrole, o vedomí, že máte kontrolu nad sebou a svojimi rozhodnutiami. Prejavuje sa to v spôsobe, akým kráčate, v spôsobe, akým sa pozeráte ľuďom do očí, v sebadôvere, ktorú vyjadrujete, keď hovoríte. Takže to poviem znova. Ženy prirodzene priťahuje muž, ktorý neprejavuje strach, nepanikári, nemusí nikomu nič dokazovať. Muž, ktorý presne vie, kto je a kam smeruje. Cítia túto energiu a aktivuje v nich silný, inštinktívne príťažlivý mechanizmus. Takže pochopte, skutočný vodca nemusí dávať rozkazy alebo sa vnúcovať násilím. Vedie, inšpiruje, prirodzene priťahuje. Vie sa rozhodovať, vie, kedy hovoriť a kedy počúvať. Sprostredkúva pocit bezpečia, vďaka čomu sa s ním každá žena cíti pohodlne a atraktívne, aj keď nechápe prečo. Ak chcete túto vlastnosť rozvíjať, začnite pozorovaním svojho držania tela, tónu hlasu, spôsobu, akým reagujete na situácie. Skutočne dominantní muži nie sú reaktívni, nedovolia, aby ich ovládli emócie. Zostávajú pokojné a to je to, čo núti ženy pozerať sa na ne inak. Takže ak sa chcete stať mužom, ktorý vyvoláva tento druh príťažlivosti, začnite tým, že prevezmete kontrolu nad svojim vlastným životom, pretože skutočná dominancia nie je o ovládaní ostatných, ale o ovládaní seba. Dobre, pozri. Po druhej, čomu tiež nemôžu odolať, je chlap, ktorý má pre niečo vášeň. A prečo? Jednoduchý. Vášeň vytvára emócie. A emócie priťahujú pozornosť, vytvárajú puto, spôsobujú, že druhá osoba cíti niečo intenzívne. Teraz si predstavte opak. Chlap, ktorý sa o nič nezaujíma, nemá koníčky, nemá ciele, nemá energiu žiť. Je to nudné, monotónne, v nikom to nič nevzbudí. Žena sa s ním môže rozprávať, ale rýchlo si uvedomí, že v ňom nie je žiadna intenzita, nič, vďaka čomu by sa cítila nažive. Teraz si predstavte muža, ktorý sa venuje niečomu, čo má v očiach iskru, keď hovorí o svojom projekte, o svojom koníčku, o svojom cieli, ktorý práve sleduje. To priťahuje. Fascinuje. Vďaka tomu žena vidí, že má svoj vlastný svet, niečo väčšie ako ona sama. A verte mi, že to pôsobí na ženskú psychiku, pretože človek, ktorý je do niečoho pohltený, automaticky vyžaruje energiu, odhodlanie, sústredenie.
A toto sú niektoré z najsilnejších spúšťačov. Pochopte, že to nie je len o tom, že máte koníček, ktorým sa môžete predvádzať. Kľúčovou vecou je skutočne sa zaviazať k niečomu, čo vám skutočne umožní rásť. Môže to byť hra na nástroj, športovanie, budovanie vlastného podnikania, skúmanie vedomostí o fascinujúcej téme. Keď sa človek venuje niečomu s plným nasadením, ukazuje to, že má disciplínu, že ovláda svoj život, že má cieľ. A to prinúti ženu, aby sa na neho pozrela a pomyslela si: tento chlap sa o seba stará, tento chlap si váži svoj čas, tento chlap vie, kam smeruje. Teraz dôležitý detail. Vášeň neznamená nezodpovednosť. Chlap, ktorý má silný cieľ, chápe, že najprv sú povinnosti, potom potešenie. Nie je to niekto, kto kladie svoj koníček nad všetko ostatné, kto žije bez plánovania. Chápe, že existuje rovnováha. Táto skutočná sila spočíva v budovaní niečoho pevného a udržiavaní toho, čo ho robí šťastným. Premýšľajte o tom. Žena chce byť s mužom, ktorý má svoj vlastný život. Ak si všimne, že ste vždy k dispozícii, nič sa nedeje, žiadne výzvy, žiadne ciele, žiadna cesta, ktorou sa vydáte, stráca záujem. Ale ak vidí, že ste zaneprázdnení rozvojom, že niečo budujete, že máte niečo, čo vás každý deň motivuje, potom ju prirodzene rešpektuje. Začína obdivovať skutočnosť, že sa o seba staráte, rozvíjate sa a vyzývate sa. A ešte jedna vec. Účinok tejto akcie nie je len v jej mysli, ale aj vo vašom vlastnom postoji. Človek, ktorý sa venuje niečomu väčšiemu, sa automaticky stáva sebavedomejším, viac si uvedomuje svoju hodnotu. A táto sebadôvera sa odráža v tom, ako sa správa, v tóne jeho hlasu, v energii, ktorú vyžaruje. Je to dominový efekt. Ak teda ešte nemáte niečo, čo vás baví, je čas to nájsť. Môže to byť vaša práca, projekt, nové učenie, čokoľvek, čo vás prinúti rásť a bude pre vás výzvou. Pretože nakoniec človek bez vášne pre čokoľvek je človek bez života. A človek bez života nevzbudzuje túžbu, ale človek, ktorý dýcha intenzívne, ktorý má niečo, čo ho hýbe, tento sa stáva nezabudnutelným. Predtým, ako pôjdeme ďalej, vám chcem predstaviť najväčšiu príležitosť, zručnosť, ktorú sa musíte usilovne naučiť, inak premeškáte príležitosti, ktoré ženy prinášajú. A viem, že keď idete po ulici alebo vojdete do supermarketu, lekárne, posilňovne alebo nákupného centra, vymeníte si pohľady s jednou alebo viacerými ženami a oni vo vás vzbudia túžbu a vy cítite nutkanie priblížiť sa, ale neviete ako a hanbíte sa. Však? Ale, priateľu, prichádza riešenie, ktoré som pre teba pripravil. Predstavte si, že máte e-knihu, ktorá vás to naučí, prirodzene a bez tlaku. V tejto knihe sa naučíte pristupovať k ženám sebavedome a presne viete, čo povedať. A samozrejme s ľahkosťou a prírodzenosťou. Naučíte sa, ako sa cítiť pohodlne, vytvoriť prírodzenú príťažlivosť, intimitu a hlavne v krátkom čase vzbudiť jej túžbu. To, čo sa predtým zdalo nemožné, sa teraz stáva úplne možným. Len za 60 minút alebo ešte menej môžete prejsť od nuly k boskávaniu a ešte viac so ženou pomocou hodnotného obsahu, ktorý nájdete v e-knihe, ktorú som pre vás vytvoril. Už nikdy nestratíte tieto príležitosti so ženami, o ktoré máte záujem. A ešte jedna vec. Ako náhle získate tieto vedomosti, budú navždy vaše. Zostane vo vašej mysli a stane sa súčasťou toho, kým ste. Na tvojom mieste by som si túto príležitosť nenechal ujsť. E-kniha je pripnutá v komentároch a čaká len na vás. Nenechajte si ujsť túto šancu, pretože nemusí byť k dispozícii dlho, ako som už spomínal. Využite to, pretože teraz je čas dosiahnuť pozitívne výsledky so ženami, tak využite túto šancu, pretože neskôr už bude neskoro a vy si musíte usilovne udržať náskok pred konkurenciou a s touto e-knihou je pre vás úspech so ženami zaručený, takže nestrácajte čas. Po tretie, čo nemôžu odolať, je chlapík, ktorý má vyváženú chladnú emocionalitu. A čo to znamená? Jednoduché. Nenechajte sa ľahko vyviesť z rovnováhy. Nedovoľte, aby emócie ovládli vaše činy, schopnosť udržať si kontrolu, aj keď sa situácia vyhrotí. Pretože pozri, kamarát,
Chlap, ktorý nemá túto rovnováhu, sa stáva nestabilným, slabým, niekým, kto reaguje bezmyšlienkovito, z akéhokoľvek dôvodu vybuchne, stratí nervy pri prvom náznaku tlaku. A to, priateľu, ti nedáva žiadny pocit bezpečia. Teraz premýšľajte o opaku. Chlap, ktorý aj tvárou v tvár problému, ťažkej situácii, analyzuje, premýšľa, koná pokojne. Tento chlap nepanikári, nestáva sa otrokom emócií. Chápe, že v každej napätej chvíli je najlepšou odpoveďou vždy udržať logiku nad emóciami. A to je to, čo dáva žene pocit, že je po boku niekoho skutočne silného. Pretože jednou z najväčších potrieb žien je bezpečnosť. A bezpečnosť nie je len o financiách, nie je to len o fyzickej stránke, sú to aj emócie. Ak sa vyskytne problém, ak vzťah prechádza krízou, ak vás emocionálne skúša, čo urobíte? Panikáriť? Žobrate? Ponižujete sa? Zachovávate si svoj postoj? Analyzujete situáciu a rozhodne sa rozhodujete o najlepšej ceste? Je to obrovský rozdiel. Nemýlte si to s necitlivosťou. Nie je to o tom, aby ste boli chladní, suchí, ľahostajní. Ide o to, aby ste mali dostatok emocionálnej inteligencie, aby ste sa nenechali uniesť impulzmi, neistotou a potrebou prijatia. Pretože, kamarát, ak ľahko stratíš kontrolu, ak z akéhokoľvek dôvodu spanikáriš, automaticky stratíš jej rešpekt. A klasickým príkladom je, keď je chlap nahradený iným. Čo robí človek s vysokou hodnotou? Príjme, pochopí, že to nebolo pre neho, zdvihne hlavu a ide ďalej. Nehysterizuje, nerobí škandál, neprosí o pozornosť. Vie, že svet je plný možností a nikdy by sa nemal držať niečoho, čo si ho neváži. Chlap bez emocionálnej kontroly. Ponižuje sa, panikári, úplne stráca postoj. A to, priateľu, je najrýchlejší spôsob, ako byť vnímaný ako slabý. A to nie len vo vzťahoch. To platí pre život ako celok. Svet je chaotický, náročný, plný situácií, ktoré preveria vašu trpezlivosť, vašu duševnú silu, vašu stabilitu. Ak sa nenaučíte udržiavať rovnováhu, budete pohltení. Ale ak sa naučíte analyzovať predtým, ako zareagujete, konať skôr so stratégiou ako s čistými emóciami, stanete sa výnimočným chlapom. Rada znie: buď dobrý chlap, ale nikdy nebuď hlúpy. Vedzte, čo si zaslúži vašu energiu a čo nie. Vedzte, kde sa oplatí investovať svoju pozornosť a kde je lepšie sa jednoducho stiahnuť. Kto má túto kontrolu, nie len, že si získava rešpekt, ale žije aj vyrovnanejšie, uvedomelejšie a samozrejme vyniká v každej situácii. A teraz, po štvrté, to, čo mu nemôžu odolať, je jednoducho muž, ktorý má úplnú nezávislosť. Ale nebojte sa, pretože táto veta je trochu ťažká. Koniec koncov, nikto na tomto svete nie je úplne nezávislý. Všetci sa v určitom okamihu svojho života navzájom potrebujeme. Sme ľudia, nie stroje. Takže keď hovorím o úplnej nezávislosti, nehovorím, že nikdy nebudete nikoho potrebovať. Hovorím o mužovi, ktorý má svoj život zorganizovaný, ktorý ide svojou vlastnou cestou, bez potreby potvrdenia alebo schválenia od niekoho. Pretože, kamarát, rozhliadni sa okolo seba. Je veľa chlapov, ktorí žijú v tieni prijatia ostatných, hlavne žien. Je to ten chlapík, ktorý robí všetko a premýšľa o tom, ako ho budú vnímať, ako na neho zapôsobia, ako ho budú mať radi. V hĺbke duše to nefunguje samo pre seba. Koná zo strachu, že ho nepríjmú. A teraz nezávislý človek riadi sa vlastnými pravidlami. Robí to, čo je potrebné urobiť, bez toho, aby čakal, kým to niekto schváli. Neprosí o pozornosť. Nehľadá uznanie vo všetkom, čo robí. Funguje to len preto, že vie, čo chce. A to je, kamarát, sila. A viete, prečo tak silno ovplyvňuje ženskú psychiku? Pretože človek, ktorý má svoj vlastný život, svoju vlastnú víziu, svoju vlastnú cestu, sa stáva mimoriadne príťažlivým. Neprosí o lásku. Nečaká, kým mu niekto dá povolenie žiť. Je nažive. A čo viac? Nezávislosť nie je len finančná. Samozrejme, dôležité je mať peniaze, vlastné živobytie, materiálne úspechy. Skutočná nezávislosť je však viac než to. Je to emocionalita.
Je to uvedomenie si, že ste úplní sami v sebe. Je to vedomie, že na to, aby ste boli šťastní, nikoho nepotrebujete. A pozrite, to neznamená, že sa do toho nikdy nezapleteš, že nikdy nikoho nebudeš milovať. Znamená to však, že ak jedného dňa budete musieť odísť, urobíte to bez strachu, pretože viete, že váš život ide ďalej. Čo uväzňuje väčšinu mužov v zlých vzťahoch? Emocionálna závislosť. Strach z osamelosti, strach z toho, že nenájde inú ženu, strach z prázdnoty. A teraz nezávislý chlap? Zostáva, pretože chce, nie preto, že musí. A to, môj priateľ, robí veľký rozdiel a samozrejme, aby ste pokračovali v dobrej zmene vo svojom živote, ak ste sa ešte neprihlásili na odber a ešte ste neopustili svoj like, prihláste sa na odber a nechajte svoj like a stiahnite si svoju e-knihu, pretože potom získate viac videí a ja budem pokračovať v pridávaní hodnoty do vášho života. A keď sa naučíte túto skvelú zručnosť, ktoré ste mohli zvládnuť už dávno, však, a teraz po piate, prichádza len chlapík, ktorý má extrémne sebavedomie. A pozri, kamarát, už som ti hovoril o sebadôvere. Budujete ho investovaním do seba a každým dňom sa stávate lepším človekom. Extrémna sebadôvera je však na inej úrovni. Je to vtedy, keď skutočne pochopíte svoju hodnotu a správate sa, ako by ste boli vždy tou najlepšou voľbou, bez toho, aby ste to museli hovoriť. Tento druh sebavedomia silne ovplyvňuje ženy, pretože žena nikdy neodolá mužovi, ktorý vie, kto je a o sebe nepochybuje. Nežiada o povolenie existovať, len existuje so silnou prítomnosťou, s určitým postojom. Nemusí nikomu nič dokazovať, pretože už vie, akú má hodnotu. Teraz je tu dôležitý detail. Extrémne sebavedomie nie je arogancia. Nie je to chodenie a hovorenie som najlepší, nikto ma neprekoná, pretože je to čistá neistota v prestrojení. Skutočne sebavedomý muž nemusí kričať o svojej hodnote, len to dáva najavo vo svojich činoch. Pretože pozrite, predstavte si chlapa, ktorý nemá sebavedomie. Pozrel sa na ženu a povedal, wow, vybrala si mňa? Mám šťastie, pretože bolo toľko chlapcov lepších ako ja. Koniec. V tej chvíli prehral. Ukázal, že sa nepovažuje za skvelú voľbu a verte mi, že o chvíľu si to všimne a stratí záujem. Chlap s extrémnym sebavedomím myslí si, ak si vybrala mňa, je to preto, že som pre ňu najlepšia voľba. Ak si nevyberie, je to jej problém. Nemusí to verbalizovať, pretože za neho hovorí jeho postoj, spôsob konania, pokoj. A táto mentalita robí rozdiel. Pretože, kamarát, koniec koncov, odkiaľ pochádza extrémne sebavedomie? Z toho, že sa stanete mužom vysokej hodnoty, sa snažíte, vidíte príležitosti, rozvíjate sa, chápete, že máte čo ponúknuť. A veľká pravda? Tento typ človeka nebeží za ostatnými, priťahuje. Zameriava sa na rast, evolúciu a svoju víziu. A žena si to všimne. Vidí, že má dočinenia so sebavedomým, silným mužom, ktorý nepotrebuje nikoho súhlas, aby vedel, že je úžasný. A preto sa nebráni. Takže konečne sociálne vedenie. A pozrite, toto je jeden z najdôležitejších bodov, ktoré odlišujú muža. Pretože sociálne vedenie nie je len o vedení skupiny alebo o tom, že ste tým chlapom, ktorého všetci nasledujú. Je to schopnosť rozhodovať sa, prevziať zodpovednosť a nehádzať všetko na druhých. Aby som vám to ukázal, poviem vám skutočný príklad, ktorý sa stal mne a môjmu vlastnému bratovi. Bol som tam ja, on, moja mama a jeho manželka. Studňa. Prišiel klasický moment. Akú pizzu si objednať? A čo sa stane? Môj brat, ktorý by mal mať vedúcu úlohu, prenechal rozhodnutie svojej manželke. Ktorý chcete? Odpovedala. Ach, vyberte si vás. A čo urobil? Nie, vyberte si seba. A tak to išlo. Nikto sa nerozhodol. A ja som sa len pozeral. Kým som nepochopil, že ak sa nikto nerozhodne, bude tu atmosféra nerozhodnosti. Takže ja, ako chlapík, ktorý sa vždy pozerá a rozumie veciam, som povedal, pozrite, chcem tento druh pice. Zvyšok je na vás, ale myslím si, že tento by bol dobrý pre každého. Pripravený. Rozhodnutie bolo prijaté. A pozrite sa, aké je to zaujímavé. Ja, ktorý som bol mladší brat,
som nakoniec prevzal vedúcu úlohu v tejto situácii. Nie preto, že by som chcel, ale preto, že niekto musel konať. Potom som sa s ním rozprával a povedal som: brat, musíš byť viac vodcom, pretože pozrite, chlapík, ktorý neprevezme vedenie v malých veciach, to nebude schopný prijať vo veľkých veciach. A to, priateľu, priamo ovplyvňuje to, ako vás žena vníma. Pretože ak sa neviete rozhodnúť ani pre pizzu, ako chcete, aby vám dôverovala pri rozhodovaní o živote? Byť sociálnym lídrom teda znamená mať postoj, vedieť sa rozhodovať a nespoliehať sa na ostatných vo všetkom. A to je pravda, priateľu. Ak chcete byť človekom s vysokou hodnotou, musíte sa naučiť vodcovstvu. Teraz, ak vám tento materiál priniesol pridanú hodnotu, komentujte prosím časť 3 tu v komentároch, aby som vedel, že chcete viac tohto typu videa. A samozrejme, prihláste sa na odber kanála, zanechajte svoj like a pozrite si prvú časť tohto materiálu v odkaze pripnutom v komentároch. A nezabudnite si stiahnuť svoju elektronickú knihu, pretože tam nájdete oveľa viac stratégií, ako sa stať hodnotným mužom a ovládnuť túto oblasť svojho života. To je všetko. Uvidíme sa v ďalšom videu.